No, tak vítam vás, moji milí, teraz idem robiť jednu nenormálnu vec, ale že úplne fantastickú, čo teda fakt je fantastická. A dáte mi za pravdu, že originál puding, normálny domáci puding, taký, že naozajstný, taký len tak nedostanete. Inšpirovaná tiež zase môj vnuk, ktorý chuďatko malé nemá rád tie, a nechcú tie práškové mi, neže by som nejak potrebovala viedli puding, ale ja tam dávam strašne veľa žltok, tak to má byť a vtedy mám pocit, že to nie je až taká katastrofa, keď tie pudingy jedia. Robí sa to z litra mlieka, toho tučného, dajte asi tak 2 deci do hrnca a prosím vás pekne, použite lúsk vanilkový. Toto je vec, na ktorej by som dosť trvala, prosím vás pekne, keď chcete robiť vanilkový puding, ale ja robím vanilkový a trošku aj čokoládový, 2 a 2 spravím, lebo môj mňa má zase čokoládový, ale pôvod je rovnaký. Tak zoberte si vanilkový lúsk, ja som si originál kúpila, len som musela ísť do tržnice, lebo v obchodoch to nemali. Keď náhodou nemáte vanilkový lúsk, tak ono, na tom to celé stojí, ale dobre, tak zoberte si vanilkový cukor, kde je naozaj vanilka, dobre? A nie je taký ten obyčajný, taký ten lacný. A teraz prosím vás pekne, ten vanilkový lúsk sa rozreže, tak, a vyškrabe sa vnútro. Dajte ho do tých 2 deci mlieka, ktorým takže šprc soli tam dáme, štipku. A kým sa to varí, tak si dajte mlieko do misy, tak, dajte tam 80 gramov škrobu, tak, normálnu škrobu, 10 kg cukru kryštálového, tak, dajte tam prosím vás pekne 6 žltkov, hej, raz, 2, 3, 4, 5, 6, tak, mám tam 6 žltkov a rozkvapujte to, dobre, lebo ten škroby, viete, on sa zgrcne a keď to chcete, budeme to variť, veď normálne ako puding, ale je dobre, keď to pekne urobíte z toho hladkú, takú šťavičku, aby sa vám to potom pekne urobilo, lebo toto je vzácna vec. Dobre, vyberieme lúsk. A nalejeme tam toto. Tak, perfektné, pozrite, perfektné. No a miešame, dobre? Miešame, až keď sa nám nespraví puding. Trochu to trvá, hej, ale nevadí. Nemusíte to miešať úplne furt, ale dobre, napríklad môžete si odskočiť ako ja, si odskočím tieto misky, ktoré budem používať, tie si prelejem studenou vodou, dobre? No, mám to a miešame. Tu vedľa, to ste si možno že všimli, tu sa mi roztápa čokoláda, polka čokolády stačí, lebo pol litra bude, z polky budem mať vanilkový a z polky budem mať čokoládový. Normálne horkú čokoládu som dala. Tá vanilka to je fakt, to je, proste okolo toho sa celé točí. Raz si to môžete dovoliť, čo by nie. Tak na konci roka, keď majú detská jednotky, alebo nemajú jednotky, alebo keď ste sa pohádali s mužom, alebo so svokrou, s nevestou, alebo s kým, tak to urobte. Je to fakt dobre. A keď tam máte veľa tých vajec, viete, tam sú samé žĺtka, takže to nie je až také úplne márne, že tam predsa tie detská nejaké vitamíny dostanú. Keď nechcú ísť vajíčka normálne. Ja som to už teraz vypla, ale ešte stále je to horúce. Poriadne to robte a minútku, minimálne minútu to šľahajte bez plameňa. Dobre? Minimálne minútu, lebo to je rozhodujúci okamih. Pozrite. To čierne tam to je vanilka, to nie je nejaká špina, alebo že by to prihorelo. Neprihorelo mi to, je to pekné, krásne to je. Super. A teraz ešte nie je koniec trápenia. Ja to teraz idem naliať do tých misiek do dvoch a potom tam dám tú čokoládu. Toto. Pozrite. Toto je niečo skvelého. Dám tam tú čokoládku. Dám som len polku. Stačí. Aspoň dúfam. To je krása. To je krása. Tá vôňa. No toto je teda už úplná fantázia. No a máme to, necháme vychladnúť a môžeme jesť. Keď sa vám to vyklopí, keď nie, žiaden problém. Pozrite na tú nádheru, no krása. Normálny originál puding s vanilkou, fantastické, niečo na svete najlepšie. To ma zaujíma, čo sa vám podarilo, tak mi dajte vedieť.